Dobrý deň, volám sa Ingrid Knapová, nachádzame sa v praktiku jadernej fyziky v Troji a budem vás prevádzať úlohou A2, čo je štúdium plynových detektorov. Teraz vám predstavím aparatúru, ktorú budeme používať v prvej časti tohto merania. Je to picoampermeter, ktorý bude slúžiť ako zdroj napätia a zároveň ním budeme merať ionizačné prúdy, a k nemu je zapojená podľa schémy v štúdium texte ionizačná komora. Ionizačná komora je vlastne vzduchový kondenzátor, má dve elektrody, pričom jedna z nich je posuvná a môže nastavovať vzdialenosti medzi nimi na 1 až 6 cm. Máme k dispozícii dva žiariče, obidva sú plutónium-239, pričom majú rôznu aktivitu. A našou prvou úlohou je meraním zistiť, ktorý z týchto žiaričov je aktívnejší. To urobíme tak, že vezmeme jeden z nich a položíme ho na dosku kondenzátora. Alfa častice, ktoré prechádzajú vzduchom, po ceste ionizujú, vytvárajú páry kation-elektrón a ak máme priložené nejaké nenulové napätie, tak tieto ionové páry sú odsávané k elektrodám a my môžeme merať ionizačný prúd. A tento ionizačný prúd je úmerný aktivite žiariča. Ja nastavím vzdialenosť 6 cm a napätie 500 V. A prečo zrovna tieto hodnoty, tak sa dozviete, ak s nami ostanete aj ďalej. Takže na displeji teraz vidíme nastavené napätie, čo je 500 V, a meraný ionizačný prúd v nanoampéroch, čiže niečo ako 12,4 pA v tomto prípade. Vidíme, že tento prúd pomerne silne fluktuje. Môžete sa nad tým zamyslieť, prečo je tomu tak, prípadne veľkosť týchto fluktuácií porovnať s chybou prístroja. Vymeníme žiariče a zopakujeme to isté meranie aj pre druhý z nich teraz vidíme, že pre ten druhý žiarič sú hodnoty ionizačného prúdu oveľa menšie. V úlohe číslo 2 máme namerať voltamperovú charakteristiku pre intenzívnejší žiarič. To znamená, že budeme nastavovať napätie v rozsahu od 0 do 500 V a budeme merať ionizačný prúd, podobne ako pri tej prvej úlohe. A pri pohľade na nameranú krivku zistíme, prečo sme pri úlohe číslo 1 použili zrovna napätie 500 V. Toto urobíme pre dve rôzne vzdialenosti platní, pre vzdialenosť 2 cm a 6 cm. Alfa častice majú dosah vo vzduchu rádovo cm. Takže s pomocou našej aparatúry, kde môžeme meniť vzdialenosť platní, môžeme meraním odhadnúť dosah alfa častíc z plutónia. To urobíme tak, že umiestnime žiarič na platňu, nastavíme konštantné napätie, znovu 500 V a budeme merať ionizačný prúd pri rôznej vzdialenosti platní. Môžeme ísť od 1 do 6 cm s krokom 1 cm. Keď si vykreslíme závislosť ionizačného prúdu na vzdialenosti platní, tak z tvaru tejto závislosti môžeme odhadnúť dosah alfa častíc z plutónia 239 v vzduchu. A taktiež nám už bude jasnejšie, že prečo sme pri úlohe číslo 1 použili vzdialenosť 6 cm. Bolo by zaujímavé sa pozrieť, čo budeme merať, ak vnútri nebude umiestnený žiaden žiarič. Takže môžem skúsiť vybrať tento žiarič, odložiť ho nazad do krabičky. Vidíme, že vnútri nič nie je. Nastavím si znovu napätie, napríklad tých 500 V a spustím Vidíme, že napriek tomu, že v ionizačnej komore nie je umiestnený žiaden žiarič, tak prúd, ktorý meriame, nie je nulový. Môžete sa zamyslieť nad tým, že prečo je tomu tak. Jednou z našich ďalších úloh je odhadnúť absolútne aktivity týchto dvoch žiaričov. Vieme, že meraný ionizačný prúd je tvorený elektrónmi, ktoré vznikli pri ionizácii alfa častice vo vzduchu. Ak poznáme energiu, ktorá je potrebná na vytvorenie jedného ionového páru a poznáme kinetickú energiu vyletujúcich alfa častíc, tak dokážeme spočítať, koľko ionových párov sa vytvorí pri prelete jednej alfa častice, kým sa zastaví. Tieto informácie by nám za spolu s prúdom by nám za zjednodušených podmienok mali stačiť k odhadu absolútnej aktivity. Táto zjednodušená úvaha, ale neberie do úvahy geometrický faktor, že my nedetekujeme všetky alfa častice, ktoré sú vyžarované z tohto zdroja. Vidíme, že on je v ochrannom obale, takže do tejto polovice priestorového uhlu nezadetekujeme vôbec nič. My ho takto pokladáme na jednu elektrodu, takže reálne detekujeme menej ako polovicu vyžiarených alfa častíc. V skutočnosti je to ešte menej ako jedna polovica priestorového uhlu, vďaka tomu, ako je žiarič v ochrannom obale alebo vďaka geometrickému usporiadaniu aparatúry ale pre naše úvahy postačí faktor jedna polovica. Tak to boli úlohy týkajúce sa ionizačnej komory. V druhej časti sa budeme venovať charakteristike Geiger-Millerovho detektoru. Budeme znovu používať ten istý žiarič, Plutonium 239, a budeme pracovať s inou aparatúrou. Máme k dispozícii geiger detektor, k nemu bude zapojený zdroj napätia ortek a signál z Geiger-Millerovho detektoru budeme skúmať na osciloskope. Teraz sa bližšie pozrieme na Geiger-Millerov detektor. Je tvorený dvomi elektrodami, vnútri je tenký drátik, to je anóda, katóda je tento valec okolo a je vyplnený inertným plynom. Geiger-Millerov detektor vložíme do aparatúry, dáme na neho ochranný obal, a alfa žiarič položíme na vrch. Alfa častice, ktoré sú emitované zo žiariča, budú ionizovať prostredie a bude dochádzať k, podobným k rovnakým efektom ako v ionizačnej komore. Zapneme zdroj napätia a zapneme osciloskop, kde sa budeme dívať na signály. A budeme merať volt charakteristiku. Technicky pôjde o volt-voltovú charakteristiku, pretože na osciloskope budeme vidieť signály v jednotkách napätia vo voltoch, ale keďže my vieme, že vnútorný odpor tohto osciloskopu je 1 megaohm, tak pomocou ohmoho zákona si môžeme toto napätie spätne prepočítať na prúd. Nám však v tejto úlohe nejde o absolútne hodnoty toho prúdu, ale ide nám iba o tvar tejto charakteristiky, aby sme ho vedeli porovnať. Tak preto nám toto nevadí. Čo sa stane, keď nastavíme napätie 100 V? Nič. Čo sa stane, keď nastavíme napätie 200 V? Stále nič. A takto to bude pokračovať až do napätia približne 800 V. pri 800 voltů začneme vidieť nejaké prvé signály. Na obrazovke osciloskopu vidíme časový priebeh signálu z Geiger-Millerovho detektoru, ktorý zodpoveda priechodu alfa častice prostredím. Takto primerieme celú voltamperovú charakteristiku, vždy na zdroji nastavíme napätie a na osciloskope odčítame amplitúdu signálu, teraz nastavíme napätie na maximum, na 1500 V a vidíme, že aj pre túto maximálnu hodnotu amplitúdy signálov nie sú rovnaké. Táto informácia spolu s porovnaním s teoretickou závislosťou nám pomôže pri identifikácii charakteristickej oblasti voltamperovej závislosti. Túto úlohu ste si bohužiaľ kvôli súčasnej situácii nemohli namerať sami, ale dúfame, že ste si aspoň užili tento krátky úvod do tajov plynových detektorov.